dedine nevedel som, či nájdem, takže som si pre istotu zobral moje natáčacie zariadenie so sebou. Takže, čím by som začal? Stretol som moja Milana, veľmi milý človek, a včera nám uzatvárali známky a mal som 3 alebo 4 dvojky, čo bolo úplne skvelé. Takže som s tým, si môžete byť istí. Nikto iný okrem vzdialených ľudí nerobil, takže dneska som neviem prečo, asi preto, že som bol včera asi dojedený. Som povedal ešte ďalšie. No, mal som v pláne natočiť video s jedným kamarátom, lenže ten dneska nebol doma a ešte mám v pláne natočiť video so sestriným psom Agility, čo je vlastne cvičenie pre psov. Čiže si tam robia rôzne triky a takéto. Takže to by ste tiež mohli vidieť v najbližších dňoch a neviem čo povedať. Pozrieme sa, že či sesternica alebo bratranec nie sú doma. Uvidíme. Nemusíte vidieť. Takže toto sú jedné bytovky. Tak pred nami sú druhé, o chvíľku ich uvidíte. To je tam. Že títo očividne nie sú, lebo tak majú auto, takže ideme sa pozrieť do dediny. Zvedali, že čo tam nájdem. Ja už ma bolí ruka. No nič. Máme tu krásne okolie, štekajúce psy. Kostol. Je nádherný, obrovský, vysoký. Či aj vidím, aký bude vlog. Jaj. Ja vám to asi ukončím a uvidíme sa pri ďalšom videu, čo by malo výsť takisto dneska, len už ma dosť bolí ruka. Takže čaute a vidíme sa na budúce.